Priatelia, vysiela Národná televízia. Ja som Miroslav Kamenský. Dnes možno šokujúce správy o svetovej geopolitike. Ak ste sledovali náš prvý rozhovor so slovenským diplomatom Petrom Osvaldom, tak dnes bude horieť Turecko, bude existovať Izrael. Čo sa stane s Iránom a ako na túto vojnu, teraz ja to hovorím v západnej Ázii, doplatia Bahrajn, Katar, Spojené arabské emiráty alebo aj Saudská Arábia. Čo USA a Ruská federácia. Dnes je mojím hosťom slovenský diplomat Peter Osvald. Vítam ťa. Ďakujem pekne za privítanie a že som mohol byť účastníkom tejto debaty. Témy, ktoré si spomenú, veľmi úzko súvisia. Ja by som začal geografickým úzlom celého konfliktu. A tým je Hormuzský prieliv. Prečo? Pretože tady preteká 20% ropy, hlavne smerujúcej do Japonska, Číny, Indie. A je opačným smerom pre nás, pre Európu. A že vraj 30% LNG plynu, napríklad ten Katar. Presne tak, Katar zastavil, pretože tieto zariadenia boli zničené. Bombardované po iránskych útokoch. Cieľ... Prepáč, myslíš si, že to boli iba iránske útoky? Lebo je strašne veľa vecí, keď Iránci hovoria, že my sme to nebombardovali, že niekto iný tam pustil tie drony. Tvoj názor? Ak si zoberieme stratégiu Iránu, prečo napadol tieto v úvodzovkách neutrálne štáty ale arabského poloostrova. Ale v odvetných úderoch, tak to treba. Irán bol napadnutý, hej? Určite, áno. Odvetné údery? Tak ak vychádzame z tohto, tak jednoznačne bol zničený iránskymi ozbrojenými silami. Sú rôzne informácie, sú rôzne teórie, že mali na tom záujem, či to je Spojené štáty, ale hlavne Izrael. Takže LNG áno, prechádza aj cez tento Hormuzský prieliv pre Európu. Ten je zastavený. Ďalšia vec, potraviny. 80% potravín pre štáty arabského poloostrova ide práve cez Hormuzský prieliv. Tie sú zastavené. Nezabúdajme na vodu. 80%, takisto 80% vody pre štáty arabského poloostrova pochádzajú so zariadením, ktoré oceľujú. Tie takisto boli zničené. No doplním to, v Bahrajne je to vraj aj 90 a viac percent a dokonca aj Dubaj má cez 90% a možno, že aj viac. Bavíme sa len o tej vode a keďže tie Spojené arabské emiráty z tých 7 emirátov, ako je Abu Dhabi, Adžman, Dubaj, Ras Al Khaimah, Al Quwain, jedine ten Fujairah je v tej strane Indického oceánu, čiže mimo toho Hormuzského prílivu. Ale ja si to celkom dobre neviem predstaviť, lebo už bombardovali, a to aj Iránci, oni bombardovali aj ten Fujairah, ten 7. emirát, z tej strany, ako je Adenský záliv a Arabské more, a teda, ako je Indický oceán. Čo s tým, ak tento prieliv, lebo si spomenul aj, že my sme sa rozprávali pred rozhovorom, že Irán zaminuje ten Hormuzský prieliv. Lebo taká otázka technická len. Ak by to ten Irán zamínoval, tým pádom ani ich lode, tam je ten koridor možno 6 mil, kade sú tie plavebné dráhy, lebo 33 km šírka neznamená, že sa dá plaviť po 33 km. Tam sú pličiny, niekde je to hĺbka 200 metrov, niekde len 10. Čo je nepostačujúce pre tanker, ktorý má ponor viac ako 10 metrov. A sú tam ešte medzi tým ostrovy. Teda, ako by mohli používať Iránci, keďže oni púšťajú niekde 5 lodí, niekde 11 v rámci dňa, väčšinou iránske a čínske. Oni povedali, že iránske a čínske pôjdu von. Ako budú to technicky prevádzkovať tú plavebnú dráhu, ak by to zamínovali? Myslím, že pred 2 dňami vyšla dôveryhodná celkom informácia z dobrého zdroju, že začali s touto činnosťou, že to zamínujú. Tam si treba uvedomiť, čo poháňa Iráncov dopredu. A to je džihad. Oni sa nebudú pozerať na technické parametre, alebo ktorá krajina ide. Oni chcú jednoznačne dosiahnuť kolaps. Kolaps týchto neutrálnych štátov, ktoré sú na arabskom poloostrove. Toto je vážna veta. To znamená, ty si povedal, že tie arabské štáty, alebo to sú Arabi, Iránci sú Peržania, to znamená Kuvajt alebo aj Irak,
Saudská Arábia, Bahrajn, Katar a Spojené arabské emiráty, že chcú dosiahnuť ich kolaps? Ja by som to upresnil. Tieto neutrálne štáty, na ich území sa nachádzajú americké základne. Američania sú nepriatelia Iránu a využívajú vlastne ich vzdušný priestor na bombardovanie Iránu. Čiže v rámci ideológie je to ich cieľ, tieto základne, nie obyvateľstvo, ktoré tam žije. No tie základne americké sú dosť značne poškodené. Tam sa hovorí, že len straty na tej vojenskej infraštruktúre a na to, čo Američania dali tej vojny, presiahli 20 miliárd. A možno, že tie straty sú aj väčšie, lebo tam len ten vybombardovaný radar v Jordánsku, v Katare, v Iraku, hore na severe, ako je Kurdistan, v Erbile. Boli vybombardované tie vojenské základne v Bahrajne, aj v Spojených arabských emirátoch, aj v Dubaji sa bombarduje a intenzívne. Myslím, tá infraštruktúra. Ako ďalej, 20 miliárd škody za prvé dni, alebo prvé týždne, bola ako keby došli tým Američanom rakety, alebo to množstvo dronov. Musela aj tie lode sa troška stiahnuť ďalej, aby boli mimo dosah tých 2000 km tých iránskych raket, išli viacej na juh do Indického oceánu. Ako ďalej pokračuje platba v tej vojne? Ja by som chcel počiarknúť, tieto základne boli budované od 50 rokov. To znamená studená vojna. Čiže oni boli vybudované v púšti, preto sa stali veľmi ľahkým cieľom Iráncov. Iránci, áno, už od včerajška používajú ťažké rakety, ale predtým používali drony. Dron stojí približne $50,000. Američania majú zbrane a zbraňové systémy, ktoré stoja milióny, stovky miliónov. Čiže jeden z dron zlikviduje veľmi drahú vojenskú techniku. Čiže v tomto to majú Iránci ľahšie. Áno, bola to lietadlová vojenská loď americká, Pícha, ktorá sa musela stiahnuť, pretože opäť zaútočili na ňu drony, stiahla sa hlbšie do Indického oceánu. Ako sa bude ďalej situácia vyvíjať? Nezabúdajme tú prvú vec, ktorú som povedal, petrodolár. Krajiny arabského poloostrova udržiavali vlastne celý ekonomický model Spojených štátov tým, že predávali svoje energetické zdroje, stlačený plyn a naftu za petrodoláre. A na tom stála vlastne celý ten obeh v Amerike. Pokiaľ toto sa zastaví, čo sa už stáva, tak Amerika bude mať veľké vnútorné problémy. Čiže ten dolár, sú aj také varianty, že samozrejme si to uvedomujú, že ho nahradia digitálnym. Ale to už je jedno, či to bude tlačené alebo digitálne. To nie je až tak podstatné. Môžem sa ja spýtať. My sme si v tom predchádzajúcom rozhovore povedali, že tam je 4-5 takých kľúčových dôvodov, prečo vypukla tá vojna. 5 dôvodov. Povedali sme zbrojársky biznis, to je logické, za ktorým sú súkromné osoby. Potom sme si povedali, lebo Trump. Potom nazveme to tak, lebo Izrael. Tie dôvody fiktívne, vymyslené mainstreamové ľudské práva a režim a jadrové zbrane, to je blbosť. To sú zástupné dôvody, ktoré nie sú nikdy príčinou takéhoto niečoho. Mňa zaujímalo to, čo si povedal, a teraz dve myšlienky, ale dávajte teraz dobrý pozor. Lebo ty si aj tiež povedal, že Briti sú v tom zamontovaní, aj cez ten Izrael a cez Londýnsku City. A povedal si takéto dve vety. Bude horieť Turecko a Irán postupne pôjde ďalej. Rozšír to, prosím ťa. A odôvodni to. Ja by som začal s tým, že svet podlieha určitým cyklickým historickým zmenám. Všetko sa odvíja od peňazí, od moci, od toho, kto ovláda súroviny. Mali sme tu liberálny ekonomický model, ktorého kríza začala už v 70. rokoch. Potom prišiel rozpad východného bloku, 89. rok. Tá hranica pre ten liberálny model, to prežitie sa posunulo smerom na východ, k hraniciam Ruska. Nemala kam už ďalej postupovať, pretože Rusi nedovolili, aby ten liberálny model začal parazitovať aj na ich území.
Čiastočne sa im to podarilo. 90. roky. Za Jelcina. Za Jelcina. Hej, tam bola určitá dohoda, ktorá nebola dodržaná. Hej, biznis je biznis pre Američanov a pre celý liberálny model. Čiže liberálny model skončil. Vidíme to, nefunguje nám VTO. Nefunguje všetky inštitúty, ktoré boli vytvorené po 1944 roku, že prestávajú fungovať. A nefunguje ani OSN. To už vôbec nefunguje. Preto sa snažia aj štáty BRICSu, tejto platformy, vybudovať niečo podobné. Hej? Ale to je osobitná téma. Čiže model končí a tie nástroje, ktoré boli ako v Európe presadzované cez zelenú agendu, cez gender a podobné nehumánne prístupy k ľuďom, tie končia. Gender by si ako preložil pre našich divákov? Gender, je to pre moju generáciu aj ťažko pochopiteľné. Je to hranie sa so zákonmi prírody. To znamená, muž musí byť vždy mužom, žena ženou. Každý má svoje aj postavenie v rámci spoločnosti. A aj žena, aj muž sú proste prírodom stvorení k určitému postaveniu tej spoločnosti. Čiže gender agenda je niečo choré. Ano. Pre mňa osobne. Áno, čak máme dve biologické pohlavia, ktoré sú registrované. Dokonca aj v trestnom zákone máte dve pohlavia. Je muž a žena a vieme, aké môžu niektoré následky byť. A tie ostatné sú sociologické termíny, ktoré teda sociológia sa dostala cez progresívcov a iných liberálov do prostredia, kde si vymysleli 76 pohlaví od lietadla až po neviem čo. Poďme ďalej. To Turecko by ma zaujímalo. Ja sa ešte vrátim k tým liberálom. Oni si neuvedomujú, že oni skončili. Oni už svojim stvoriteľom v úvodzovkách zavadzajú k novému modelu. Čiže je to otázka strednodobého horizontu, kedy musia odísť zo scény. Tak, jak komunisti museli odísť. Tak, jak ďalšie generácie museli odísť. Oni už splnili svoju úlohu cez svoju agendu. Lebo ide nový model. A k tomu sa budú vytvárať nové inštitúcie. A tí liberáli, chápem, že prečo zanikli isté skupiny od feudalizmu a tak ďalej, ale podľa teba, kedy zaniknú, alebo už idú k smeru k tomu zániku tí liberáli, máš nejakú časovú predstavu? Strednodobý horizont, konec strednodobého horizontu. Zas to je s geopolitikou. Najprv sa musia vyriešiť územné spory, nové štátne usporiadania, nové celky, ktoré vznikajú a potom tam nastupujú nové inštitúty. Hej. Čiže sa dostávame aj k tomu, k tej ďalšej otázke, k čomu to môže smerovať. Hej. Vidíme to jasne už teraz, že 3 mocnosti sa ešte pred Aliaškou dohodli na určitom rozdelení sfér vplyvu. 3? To znamená Trump, Putin, Xi. Áno, Xi Jinping. Xi Jinping. Hej, oni nie sú priatelia, oni sú konkurenti a je len jedno pieskovisko. Ktoré má byť rozdelené medzi 3. Samozrejme, netreba zabúdať na ďalšie mocnosti. Nielen čo do počtu obyvateľov. To znamená India a ďalšie centrum síly sa nám práve tvorí pred očami. To znamená Irán. Takže podľa názoru... Zaujíma ma ten Irán. Prosím ťa, teraz si povedal asi, ja veľmi veľa týchto geopolitických analýz sledujem, v desiatkách, to je jedno, či to je izraelský svet, ruský svet, anglosaský svet, ale toto je zaujímavá myšlienka, lebo väčšinou tam je to, že ten Izrael po nejakom konci tejto vojny, a tá vojna podľa môjho názoru, ale teraz dávajte pozor, nie je vojenský, ale s tými geopolitickými dôsledkami možno skončí o 10 rokov. Hej? A veľa ľudí hovorí, že nejaký väčší Izrael. A ty si prišiel s tou myšlienkou, že väčší bude ten Irán. A vplyv Iránu, to je to dôležité. Ideológia. Čo je silnejšie, jak sila ducha? Je silnejšia vojenské myslenie Izraela, alebo tá sila ducha a tá myšlienka, ten džihad Iráncov. Áno. Ľudia si môžu urobiť svoj názor na to a svoj vývod, ale nielen podľa mňa vzniká nám nový panregión. Čiže už musíme hovoriť o svete panregiónu. Dobre, pomenuj ten nový panregión. Jak som spomenul.
Amerika so svojím... Západná pologula. Potom je to ruský svet. Áno. Potom je to Čína. Potom je to India. A potom je to Irán aj s celým arabským poloostrovom. A môže tento panregión, predpokladám, že by sa mohol rozšíriť aj o štáty Severnej Afriky. Vzhľadom na vieru. Či už je to šítska, alebo islám. Čiže ten islamský svet. Vrátane Turecka. No, veľkú myšlienku si mi teraz dal. A to, dobre si mi nabil. Tak hovoríš, že čo je silnejšie viera, ako viera. A tá duchovná sila. Rozumiem ti. Ale ja sa takto chcem spýtať. To znamená, že tá duchovná sila tých Iráncov, podľa toho, čo hovoríš, by mala byť silnejšia ako napríklad tá viera zase tých Izraelcov. Alebo takto, západný svet je rozvrátený. Hej, tak tam hovorí o nejaké duchovnej sile, oni sú nie bojaschopní, oni vymieňajú rakety a pozemná armáda je v rozvrate. Preto aj Trump nie... Ale môžeme si dať otázku o tej nejakej pozemnej invázii do Iránu, lebo aj tam sa hovorí v súvislosti s tým Hormuzom. Tam tie ostatné krajiny nemajú takú rovnakú duchovnú silu, aby dokázali odolať tomu regiónu toho Teheránu a toho Iránu? Ja by som nechcel ísť do odpovede na túto otázku, čo sa týka Izraela. Lebo ľudia aj na Slovensku sú rôzni. Rôzneho vierovyznania a rôznych určitých morálnych hodnôt. Takisto aj v Izraeli. Sú Izraelitania a sú súčasné vedenie Izraelu. A ja som presvedčený, že aj tam sú rozdiely. Dobre. A ešte... Spomínal sa na úvod ten Hormuzský prieliv. Hovorí sa o tom, že ak by Trump chcel zabezpečiť tú prepravu cez ten Hormuzský prieliv, že musí mať minimálne tú nejakú v 10 000 pozemnú inváziu na juh Iránu, tam ako je Bandar Abbas, ako sú tie ostrovy Malitum, Veľký Tum, Kiš, ako je ten Geshem. Ináč to je najväčší ostrov, ten iránsky na juhu, to je oproti tým ostatným je mnohonásobne väčší ako všetky ostrovy teritoriálne dokopy. Tie ostatné sú malé, ale ten Geshem je veľký. Ináč veľmi podobný názov má aj letecká spoločnosť, iránska, letel som s ňou veľmi dobré služby, akože. Lebo keď to porovnávam, že koľko mi dali jesť, piť, ale všetko nealko ľudia. Tam akože Irán je odvykacia destinácia, tam ako nekúpite oficiálne. Všetko existuje aj neoficiálne. Ale to chcem povedať, že pozemná invázia. No ale ako spravia tú pozemnú inváziu? Lebo že keby spravili, že by vybombardovali od toho Bandar Abbasu a všetky tie okolia južného Iránu, tak by teda teoreticky mohli ovládnuť ten Hormuzský príliv Američania. A len tam ešte musia mať aj ten ľudský faktor. Podľa teba? Jediné, ak by Netanyahu so svojimi sponzormi a svojimi myšlienkami tlačil na Trumpa, aby urobil pozemnú operáciu. Nikto iný, ani samotný Trump nemá o tom záujem. Hoci musí mať výsledky. On vie, že ako náhle začne túto pozemnú operáciu, Amerika prehrala. Áno. Absolútne prehrala, pretože jednak si nemôže dovoliť, aby išli rakvy s americkými vojakmi naspäť do Spojených štátov. Idú voľby. Druhá vec. Zoberme si mapu. A čo je na druhej strane? Tam sú hory. Áno. Tam sú hory a Iránci veľmi dobre vedia, kde sa skovať. Tretia vec. Taliban čo prehlásil minulý týždeň v Afganistane? Pridá sa na stranu Iránu a Afganistan. A jeho národ sú zvyknutí na partizánskú vojnu. Boli tam Rusi. V horách. V horách. Boli tam Rusi, ktorí bojovali aj proti Číne, Indie, Egyptu, ktorá dodávala vlastne Talibanu zbrane. Hej. Čiže tam určite utrpí porážku. Čiže bola by to pre neho aj politická sebevražda. Jediné, ešte raz, pokiaľ by Netanyahu, nehovorím Izrael, pokiaľ by Netanyahu mal tak tlaky, aby Spojené štáty išli do tejto pozemnej operácie,
bolo by to začiatok konca. Áno. A to možno, niekto hovorí, že príde nejaký krach, či už ekonomický, dokonca niektorí jasnovici, niektorí ekonómovia to hovoria, že začiatkom leta v USA príde nejaký krach, dokonca, že obrovské turbulencie, že môže dôjsť k nejakej separácii. Veľmi dobre si Petr spomenul tú topografiu. Ja som tam bol a ja si to pamätám, že to južné pobrežie Iránu je troška také povedal som, nie komplikované. Ale hneď potom začínajú 2200 metrové hory. Tam oproti tomu ostrovu Gešum sú presne takéto hory, ako je Bandar Abbas. A potom tie cesty, ktoré idú, napríklad také prvé veľké mnohomiliónové mesto je ten Širáz. A ten Širáz, to sú tiež tie mesta na také planine, že my si to neuvedomujeme, ale oni sú na úrovni, z hľadiska nadmorskej výšky, na úrovni nášho štrbského plesa. To je tak 1400 metrov nad morom. Okolo sú 3000 metrové hory. Na západe je ten Zagros, veľké pohorie, obrovské pohorie. Čiže tam neviem si celkom dobre predstaviť pozemnú operáciu z pohľadu toho Iraku. Lebo Kurdi, ty si sám povedal dobre, že Kurdi odmietli. A tam 3 hlavné tie skupiny Kurdov povedali, že nie, že oni sa nepripojujú na stranu Američanov, že majú historické skúsenosti. No tak teda, akoby myslíš si, že niekto iný okrem toho Iránu by bol schopný ovládnuť Hormuzský príliv? Lebo ak by to tí Iránci tam udržali 90 dní, tak svetová ekonomika je hotová. A víťazom je Putin a nakoniec by sa z hľadiska cien energií aj ropy a plynu, nakoniec asi ten predpoklad Wall Street Journal, ak by to bolo tam dlhodobo zablokované tým Iráncami, čo podľa toho, čo ty hovoríš, je možno ich cieľ, aby prišiel kolaps tých Emirátov a tých arabských kalifátov a toho všetkého. No a Wall Street Journal má na titulnej stránke, že ak to tam bude dlho trvať, tak do 100 dní tá ropa môže kulminovať nad 200 eur za barel. Aj za $200 opravujem. No a toto si dopustí Trump, že by takéto niečo sa mohlo stať. Lebo to by bol koniec aj USA, akože by sa povedala, ten dolár by preskočil, teda $6 za barel preskočí, za galón, opravujem, $6 za galón preskočí benzín USA a to je politický koniec Trumpa pred tými tretinovými voľbami, ktoré budú na jeseň v USA. Dve otázky. Tá prvá sa vrátim ešte k podzemnej operácii. Ano. Spojené štáty si to uvedomujú. Čo robia? Snažili sa ovplyvniť Kurdov, 3 skupiny. Tí ich odmietli. Druhá vec, na severe Iránu je jediný pitný zdroj, to jazero veľké. Čiže vlastne postupným likvidovaným vodným zdrojom v Iráne, čo je tiež veľký problém, že cieľ je voda, sa budú snažiť vyvolať vnútorné nepokoje. Ale tu takisto narazia na silu ducha Iráncov. Ďalšia vec, je to cieľ, pád trhov svetových. Momentálne hodnotíme situáciu. Treba sa pozrieť dozadu. Hej. Svet bol viac menej sféry vplyvu. Boli rozdelené. Ešte hranice presne neboli určené. Hej, ale sféra vplyvu bola určená. Čo má záujem Trump? Make America great. To znamená vybudovať silnú Ameriku. Čo k tomu potrebujú? Potrebujú čo najviac energetických zdrojov. Hej, aby prežil. Nehovorím, aby sa rozvíjal. Aby prežil. Aby Amerika prežila. Hej. Čiže jeho kroky sú logickými krokmi. Okromiť ostatných a vybudovať svoju Ameriku, aby ten šok, ktorý príde, hej, či to bude v lete, ja som to minulý rok už očakával, že padnú trhy. Hej, lebo likvidita, ktorá sa objavila na európskom trhu, sa neumiestňovala na trhy v Amerike. Hej, lebo Fed bol ochromený určitým spôsobom pod vplyvom Trumpa. Takže ku kolapsu určite príde. To ja si myslím. Prepáč, čo znamená ku kolapsu určite príde? Dobre, problémy ťažké bude mať Irán, problémy majú tie okolité štáty, tie arabské štáty, problémy budú mať aj Emiráty, aj Saudská Arábia. Ale čo to znamená? Kolaps určite príde. Rozšíri sa ten kolaps? No kolaps bude aj v Európskej únii. To akože, to nevidí len ten slepý. Treba si definovať, čo to je kolaps. Všetci používame eura, všetci používame doláre, všetci používame určitý platobný systém. Tento finančný systém skončí, lebo súčasný svet je o problémoch ekonomiky, ne financií, finančného systému. Čiže keď jeden život odchádza, musí prísť nový život. A tiež ho musíme krmiť, pokiaľ sa nepostaví na vlastné nohy. Hej. Čiže
prídu určité krízové javy. Keď hovoríme o Hormuzskom prielive, tady chodia všetky tovary do Európy. Nafta, energie. Plyn, všetky energie. A teraz si predstavte, že nemáme na Slovensku, koľko máme? 800-900 potravín, kamionov potravín 1300. 1300? Áno. Denne. To je reálny fakt. Zastaví sa to. Viete si to predstaviť? Idete do Lidlu, idete a tam prázdne police. Idem do extrému tak, aby si to ľudia uvedomili a pripravili sa. Žiadny chaos v žiadnom prípade. Proste vráťme sa niekoľko desiatok rokov. Čo my sme mali, keď my sme boli vo veku mladých ľudí? Hej. My sme mali vlastný rozum, svoje kritické myslenie. Nepotrebovali sme k životu určitý nadbytok. Hej. Čiže musíme sa pripraviť na to, že život bude iný, bude, ak to ľudia pochopia, bude jednoduchší, ale zabudnime na to minimálne strednodobý horizont, že si budeme lietať na dovolenky. Benzín proste sa obmedzí, jeho spotreba. Nebude jej dostatok. Keď bude, tak bude dosť nedostupný. A s tým súvisí všetko. Priemyselná výroba. Hej, a všetko ostatné. Preto je dôležité, aby nielen naša vláda, ale v prvom rade naša vláda, ja verím, že si to uvedomuje a na tieto situácie, krízové situácie, mala varianty riešenia, aby vedela reagovať a mať pripravené. Tu mám pripravený krízový scenár, keď nebude v zásobníkoch žiadna ropa. Mám krízový scenár, keď nebudú potraviny. Čiže musíme sa vrátiť to, čo bolo dobre na Slovensku. Poľnohospodárstvo, priemysel. A s kým budeme spolupracovať. Jasne, však, ale ja nechválim ani ten režim, ktorý tu bol, socializmus, akože niekto komunizmus. On mal obrovské limity, ja to stále hovorím, nie len kostoly, nie len zákaz cestovania. A nerozprávajte mi, že dalo sa cestovať, áno, východný blok, ale bol problém sa dostať na západ, viem, aká bola situácia. Na tú dobu bola aj svojím spôsobom cenzúra, neverím, že teraz je menšia, ale teraz sú inak rozvinuté tie sociálne siete, sme v inom digitálnom svete. Ale ja sa pamätám, dovážali sme pomaranče, mandarinky, banány, tropické, subtropické ovocie, ale cibulu sme mali, zimiaky sme mali, mäso, mali sme 100 000 kusov, ako napríklad hovedzieho dobytka, 100 000 svíň, mali sme viac ako 500 000 oviec. Hej. Teraz máme čo? My nie sme ani na 10% toho objemu, čo sme mali kedysi vlastné. To je to podstatné. Teraz to vlastné nemáme. No, ale teraz mňa zaujíma tá myšlienka, ktorú si povedal na úvod. Bude nejaký pan-región, ako zväčšený región, Teherán alebo Irán. No ale Erdogan má predstavu, a to je turecký prezident, že bude nejaký pan-turkizmus alebo nejaký Turan, tak to oficiálne nazývajú. Turan je, že bude nejaké veľké Turecko od Istanbulu až do breženia po Kazachstán. Oni, ináč tie turkické národy sú až po Jakutsk, aby sme boli akože v obraze. Čiže tam Azerbajdžan to sú azerskí Turci. Hej? Áno. Azerskí Turci, nezabudnime, tak ich môžeme nazvať. A potom ide ďalej Uzbekistán, Kazachstán a tak ďalej, až Kyrgyzstán, až po, dajme tomu, ten Jakutsk. No ale ty hovoríš, nepovedal si, že bude veľké Turecko. Skôr si povedal veľké nejaký region iránsky. Povedal si, že Turecko bude horieť. A čo bude s tým Izraelom? Turecko, Izrael. Tvoja taká nejaká prognoza. Nemusí sa tomu Izraelu vyhýbať, čak si diplomat, povedz to diplomaticky. Ak sa začne dariť Iránu v jeho operáciách, čo sa začne, tak Erdogan, čo už odsúdil Netanyahu, čiže sa postavil nepriamo na stranu Iránu. A jeho priateľom je kto? Bývalý šéf MI6, Anglicko. A Anglicko čo urobí? Zapali podbrúško. To znamená Turecko. Ako by zapálilo to Turecko? Vojensky ako? Na to sú rôzne nástroje. Hej. Irán bombarduje Turecko. Alebo proste niektorý nepriateľ Turecka ho začal bombardovať. Čiže pod falošnou vlajkou? Určite, jednoznačne. Určite. Na to sú príklady, to nie je len z mojej hlavy. Čiže nebude to priamo Británia, oni nájdu nejaký model, ako cudzými rukami to vyprovokovať. Oni sú už natoľko profesionáli, že toto vedia zvládnuť, túto situáciu. Je to ako jedna z alternatív. Áno. Takže... A ten Izrael? Izrael? No. Čakám na diplomatickú odpoveď. Ja držím prsty
prostým Izraelčanom. Nie tým, ktorí v súčasnosti vládnu. Hej. Takže verím, že aj samotní Izraelčania budú si vedieť poradiť aj s tým, čo ich v súčasnosti vedie. Môžeme to v rôznych periódik vidieť, že aj tí prostí Izraelčania nie sú spokojní so súčasným vedením. Hej, takže či bude Izrael, ak som dobre pochopil, alebo nebude Izrael, uvidíme na vývoj veľmi blízkych rokov. Lebo nielen na izraelských, ale aj na tých rôznych západných platformách sú rôzne mapy, dokonca Netanyahu je tam, to je ako izraelský premiér, súčasný a už opakovaný, bolo viackrát. A je tam, že Greater Israel, veľké mapy Izraela, dobre, že nie od Káhiry a od Sudánu až po irácku Basru, cez celý ten sever tej Saudskej Arábie a po Turecko. No ale podľa toho, čo ty hovoríš, tak to by nemal byť veľký Izrael, že vojna sa skôr vyvinie tak, že tá situácia, ináč je tam veľmi dobrý logický základ, ktorý hovoríš ty, že tí Iránci teda budú pokračovať vo vojne a oni sú totiž inak schopní znášať tie ťažké devastačné straty, ktoré im zasadili USA a Izrael tým ťažkým bombardovaním. Tisíce bomb, viac ako 5000 bomb, tisíce dronov. Ťažké sú zase. Ale predsa len to obyvateľstvo v Izraeli, ale aj v USA, ale napríklad aj by som povedal, tie Emiráty, sultanáty, kráľovstva, napríklad Katar alebo Saudská Arábia, oni sú už viacej rozmaznaní. Vieš, tí oveľa ťažšie znášajú, keď im zrazu nejde rafinéria a keď nemajú ten luxus, na ktorý sú zvyknutí. Tí Iránci, okrem tej najvyššej vrstvy, a samozrejme aj v Iráne veľa bohatých ľudí na vrchu, v každej 100-miliónovej krajine, ktorá má ropu, plyn a tak ďalej, aj veľa bohatých ľudí. To sa netvárme, že nie. Ale ten Irán, podľa mňa, tí ľudia sú schopní dlhšie znášať aj tie príkoria a to, čo robí tú vojnu tou devastačnou. Samozrejme aj počet obyvateľstva, takmer 100 miliónov. No a neporovnávajme to s miliónovým Bahrajnom, troška väčším Katarom, pár miliónov, čo sa týka tie Arabské Emiráty. No, Saudská Arábia tiež nemá až tak veľa miliónov obyvateľov, ale luxus sú zvyknutí na to. A ešte v týchto štátoch treba rozdeliť to obyvateľstvo. Sú občania, to je tá prominentná vrstva. Ano. A potom tí druhí, nazvime ich, že do počtu obyvateľia, ale tí, ak nebude dostatok vody, tí budú prví deportovaní. Lebo nebude dostatok vody. Čiže tí musia byť preč. No a nastáva situácia, že teda, ty hovoríš kolaps toho, nazvem to, juhozápadného cipu Ázie, tie Emiráty a to všetko okolo Perzského zálivu. Pravdepodobne Irán, no a že bude hore to Turecko. No a potom, čo z toho vlastne majú tí Američania z tej vojny? Maximum, čo môžu vyťažiť. My sme im podpísali zmluvu na jadrovú, my sme im podpísali ďalšiu dodávku zbrojnej techniky. Každý štát podpísal. Nepoznám samozrejme detailné zmluvy, nemôžem sa k tomu vyjadriť. Ale to, ja keby som bol Trumpom, tak sa snažím o tom, aby som udržal určitú životnú úroveň v Amerike. Ano. A akým spôsobom to urobím? To znamená záväzkami ostatných štátov voči Amerike. Čiže on je dobrý obchodník a myslí na Ameriku. Len my si musíme dávať pozor. Nemôžeme očerpávať zdroje, musíme sa pozerať len na seba. Myslíš ako my, Slovenská republika? Slovenská republika, jednoznačne. Hej. Čiže dá sa to, keď sú tam podpísané zmluvy na atómovú energiu? Máme tu okupačnú základňu? Dobre, všetko sa dá, povedz. Všetko sa dá. Každá zmluva je povedateľná. Ak je to v národnom záujme. Jasné. Takže, ale vrátim sa ešte k tomu tej, nechcem povedať konšpiračnej, ako Izrael. Izrael si uvedomuje túto situáciu. On ide určitým spôsobom vabank. Môžeme to takto brať, môžeme ísť do histórie, môžeme sa spomenúť na Vladislava II., Hazárskú ríšu a potom, jak išli cez tú Európu a dostali sa až do Londýna, cez Holandsko, cez Španielsko až do Londýna. A čo mali v pôvodnom Talmude napísané. Hej. Čiže, a je to územie Ukrajiny. Čiže dúfam, že som dosť toho naznačil, takže ľudia si môžu
z toho sám... Ale Krym nie je územie Ukrajiny, to je Ruská federácia. Ja viem, ja nemyslím Krym. Bol tam projekt. Snažili sa aj svetoví lídri riešiť túto situáciu, čiže bolo jedným z plánov aj Krym. Ale ešte predtým, keď patril Ukrajine. Lebo v tej západnej časti ešte stále Ukrajiny je mesto Uman, alebo Umaň. Tam chodia na tie svoje, povedal som, stretnutia alebo kongresy Židia z celého sveta. Dokonca, keď bol ten konflikt, tak sa lietalo do Košíc a z Košíc potom pozemnou dopravou, lebo tak nedalo sa lietať na Ukrajinu, však tam je letecká doprava zastavená. Takže aj cez Košice sa lietalo, prišli do Košíc a odtiaľ išli autami do toho Manu. Tam je veľká a silná tá izraelská alebo židovská komunita. Čiže toto by mohol byť akože problém pre ten Izrael, len stále mi nejde do hlavy táto jedna vec. Irán bude mať obrovské škody. Tie krajiny Perského zálivu obrovské škody. Svojím spôsobom už začína dostávať devastačné údery aj Izrael. Lebo povedzme si pravdu, sme v národnej televízii, my máme právo na pravdu a my máme právo na to, aby sme ľudí informovali normálne pravdivo, nie ako mainstream, ktorý klame od rána do večera, lebo ťažké údery dostáva Tel Aviv, normálne devastačné, tam padajú, ľudia spia v metre, a hore-dole tam zvonia tie, povedal som, alert, to znamená tie výstrahy, že ide bombardovanie. A ak mi neveríte, tak si pozrite vysielanie CNN. To nie je ruská propaganda. Pozrite si Fox News. A Fox News, lebo majú tam svoje štáby. Pozrite si čínsku štátnu televíziu. Tí ukazujú, čo všetko je bombardované akože v Izraeli. No a vojna v podstate ešte len sa pomaličky rozbieha. A už som počul, že Trump hovorí, a už my sme veľa dosiahli za tie 2 týždne a že už by bolo aj na čím nejako sa dohodnúť. Ale nemá sa s kým dohodnúť, podľa mňa. Lebo na dohodu, že aby sa prestala vojna, musí byť, že tak obidve strany idú k nejakému smeru. No neviem si predstaviť, ako sa môžu dohodnúť, keď jediný ich politický výsledok je, že toho ajatolláha Ali Chamenei vymenili za ajatolláha Močtaba Chamenei, čo je jeho syn druhorodený. Hej. Ináč on má tiež azerbajdžanský pôvod, alebo azerský pôvod, ak to, tak môžeme povedať. Čiže šíti sú to. No a čo chcú akože dosiahnuť? S kým chcú rokovať? Lebo tie podmienky podľa mňa minimálne zo strany Iránu pre USA budú nepriateľné. To si nemôže sa politicky Trump dovoliť. Ja by som pre našich tých, čo nás počúvajú, my komentujeme mimo mainstreamu. Tak veci, aký my ich vidíme. Hej. Mainstream je niekým platený a ten, kto ich platí, má určité ciele. Či sú dobré alebo zlé, to už je na nejakom zhodnotení samotných redaktorov. Chcel by som povedať jednu vec, že geostratégovia, ktorí bohužiaľ absentujú v tomto priestore, nevedia dobre analyzovať situáciu, ktorá sa deje vo svete. My ju môžeme hodnotiť len parciálne a povedať, to znamená len čiastočne, čo sa v súčasnosti deje. A snažiť sa to zakomponovať do momentálnej situácie. Ale aký je cieľ, ktorý má byť o 10-20 rokov, to je len určitá predikcia. Hej? Čiže aj ja hovorím o tom, že áno, svet sa musí meniť, pretože sa menia pravidlá hry. Hej? A jak to bude vyzerať? Len na základe tých udalostí, ktoré sa v súčasnosti dejú. Preto som definoval panregión. A nielen ja, sú to aj niektorí geostratégovia, ktorí to hovoria. Čiže ja som není najmúdrejší. Ja pozerám na súčasný obraz, dodávam do toho svoje určité skúsenosti a jak to ja vidím. Čiže treba sa pripraviť. Povedal si, však sú nejaké axiomy, sú nejaké hypotézy, ale povedal si jednu dobrú vetu, že sú varianty vývoja. Hej? A spomínal si aj, že tí geostratégovia, že majú nejakú predstavu, ako by to akože mohlo byť. No ale podľa teba, čo my na Slovensku? Lebo veľa ľudí sa ma pýta a píšu mi, pán Kamenský, prosím vás pekne, prečo tí Rusi a tá Čína tomu Iránu nepomáhajú, pritom to nie je pravda, lebo už sa priznalo, aj Irán to na oficiálnej úrovni priznal, že Rusi poskytujú významnú satelitnú a kozmickú komunikáciu, navigáciu pre iránske zbranie, ktoré zasahujú práve tie radary a tie povedal som, americké základne a mnohé iné strategické a vojenské ciele. Trump už povedal Putinovi, že malo by sa s tým prestať.
Len ja som nepočul od Trumpa, čo by on ponúkol Putinovi za to, aby teda tí Iránci nedostávali od Putina, od Ruska, a to je špičková, satelitná komunikácia, navigácia pre vojenské zbrane, aby neboli bombardované tie americké ciele. Čiže podľa teba, čo s tým názorom, že tí ľudia si myslia, že Čína tiež tam dodala vojenský materiál, tak čo podľa teba, prečo tí ľudia nemajú dostatok informácií, že čo všetko robí Čína, čo všetko robí Rusko a čo ďalej, ak to takto bude pokračovať, že je tam niečo, čo by ten Trump ponúkol tomu Rusku za to, aby to Rusko, povedal by som, takto nepomáhalo tým Iráncom? Tak je to hra mocných. Tí predostierajú len to, čo im vyhovuje. Každý chce byť za dobrého. Jeden, druhý, tretí. Ani jeden z týchto troch nie je náš kamarát. S každým by sme radi hovorili v prospech. To, čo potrebuje Slovensko. Potrebujeme energo, potrebujeme potraviny, potrebujeme toto. Čiže s nimi, ak vôbec nás pustia k stolu, treba vedieť jednať. Musíte poznať ich mentalitu. Musia oni vás poznať, aby neboli to len fotečky do albumu alebo pre periodika. Ale presne tak, aby si sa sadli a za dverami sa dohodlo, čo je prospešné pre nás a čo je prospešné pre nich. Takto budeme musieť v budúcnosti postupovať. Čiže bohužiaľ, ešte sa vrátim tej druhej otázke, jak sa to bude vyvíjať, čo môže v úvodzovkách Trump ponúknuť. Čo má Trump v rukách? Ukrajinu? Nie. To sú Angličania. Čo má Trump v rukách? Energo? Nosiče? Venezuelu? Morskú dopravu. To je kľúčové, ktorú sme ešte nespomenuli. Morská doprava, tarify, poistenia, zdraženie tovarov, nedostatok tovarov. Hej? Čiže na to sa teraz útočí. Takže ja predpokladám, že určite bude ustupovať z pozícií, čo sa týka Ukrajiny. A myslím, že na Ukrajine sú si toho veľmi dobre vedomí. Preto pred nejakými 2 mesiacmi sme hovorili, že Zelenský, ktorý nemá už právomoci, sám povedal, že je ochotný k voľbám. Pred 2 týždňami to zase poprel. Čiže on už tiež cíti, že nemá tú moc. Koniec sa blíži. Hej. A jak z toho von. Hej. Takže, a ostatné, každý už sám za seba len. Ale doplním ťa a prosím ťa, vysvetli mi to. Spomenul si, že vlastne tá Británia veľká, ale ja to nazvem Londýnska City, finančné centrum, vlastne manipuluje ako keby aj ten Izrael v tej vojne, myslím proti Iránu. Zároveň, ak bude treba, môže podľa toho, čo si povedal, cez nejakú proxy vojnu cudzými rukami začať horieť Turecko. A tretí moment, ktorý si povedal, že už Trump nemá v rukách tú Ukrajinu, že to majú tí Angličania. Nedá už im niekto tak volá ako najavo, že už dosť? Potrebujú získať určitý región Angličania, aby prežili. Čiže potrebujú západnú Európu. A ako ju získajú? Oni neboli pamätáte si Boris Johnson? Áno. Komunikácia s Putinom. Ten ho nepozval k rokovaciemu stolu. A odtedy sa začal ostrý konflikt medzi Ruskom a Anglickom cez proxy vojnu. Ale ja si myslím, že tam je konflikt 400 rokov medzi britskou korunou a ruským cárstvom a potom ruským impériom. Hoci to boli príbuzní. Áno, pobratrancovaní a tak. Presne tak. Takže oni takisto potrebujú svoje kolónie v úvodzovkách. A tie, kde majú? No nikde vo svete. To neudržia. Jediné západná Európa. Preto ten proces aj islamizácie, radikalizácie, čo je dosť nebezpečné. A ty si myslíš, že Británia je za tou islamizáciou tej západnej Európy? Nehovorím, čo to je Británia, lebo aj Angličania sú ľudia... Sú pomiešaní. Sú pomiešaní, ale ten pôvodný, ten Anglosas, tak to bol normálny človek. Každý z nás bol v Anglicku, čiže s tými ľuďmi sme hovorili na rovnakom úvodzovkách jazyku. Čiže dobre si to oddelil
London City a financie vždycky vládli svetu. A je problém London City premiestniť do Singapuru? Čo sa vlastne deje? Áno. Nie je problém. Áno, rozumiem ti, že prenesú to. Áno, a ovplyvňovať, už to vidíme aj vplyv v Číne. No, takto, dobre si povedal, že veľa ľudí, však dokonca cez 400,000 ľudí istý čas robilo zo Slovenska vo Veľkej Británii. Ja som bol tiež viackrát, nielen v Londýne, ale Londýn už má väčšinu obyvateľstva, už nie je to pôvodné britské obyvateľstvo, aby, nejdem teraz hovoriť o farbách, Áno. ale takisto Manchester alebo Liverpool už tam, a hlavne, že vo väčšine tohto, tých asi 30 najväčších miest Veľkej Británie ovládajú tí majormi, tí starostami alebo primátormi sú moslimovia. A z rôznych štátov, dokonca tam z takých štátov, že by ste boli šokovaní. No, že tam nastala výmena obyvateľstva, veľmi dobre vidno, keď ja pristanem niekde na letisku. A teraz dajme tomu, ja pristanem z Viedni a idem si teda na ten pás zobrať kufor. A pristanem, a to je jedno, či pristanete v arabskom svete, alebo v Turecku, alebo v nejakom európskom. A potom pristane lietadlo z Veľkej Británie. Hej? A napríklad Manchester. Pristane 200 ľudí, ale tých pôvodných Britov, keď narátam 8, taký veľký, to som veľa povedal, 10 už to je maximum. Väčšinou pristane tam obyvateľstvo, alebo teda tí cestujúci, ktorí sú moslimského, aziátskeho, arabského, afrického, neviem akého pôvodu, najrôznejších farieb. A už tam vidíte, že aha, tak počkajte, ale veď pristal Londýn, alebo pristal Manchester a niekedy, keď by pristala Keňa, alebo arabský svet, alebo pristal nejaký iný africký svet, tak niekedy nemám rozdiel v tom, že pristane lietadlo z Nairobi, a to je hlavné mesto Keni, a potom pristane Manchester. Porovnateľné. Čiže tam tá výmena obyvateľstva nastala. A teraz je možné, aby sa to nejako zmenilo, keď si povedal, že tá Británia je za tým. A teraz mňa zaujíma ten dopad na tú Ukrajinu. Čo s tou Ukrajinou pustia tí Briti tú Ukrajinu? Budú musieť. Keď si spomínal to miešanie obyvateľstva, musíme si zvyknúť a akceptovať realitu, nemusíme s ňou súhlasiť. Hej. Čiže náš svet je úplne iný. Zas by sme museli hovoriť zase o tom ekonomickom modeli, prečo na tento nástroj miešania a oslabenia Európy, čo sa im podarilo. Hej. My sme boli technologická vyspelá spoločnosť, celá Európska únia. Kde sme teraz? Všetko sme vyviezli do Číny, ktorá sa to naučila a došli sme o svoje know-how. A ktorá nás predbehla. Jednoznačne nás predbehla. To je nebezpečné. No ale predsa len, lebo toto bude, ja mám veľa sledovateľov, ktorí to chcú nejakým spôsobom mať bližšie. Kedy tá Ukrajina sa dostane z tých pazúrov, dajme tomu USA, alebo ty sa vral tej Veľkej Británie, no a tým pádom, ako náhle tam nebude podpora týchto dvoch elementov, tak sa zrúti aj ten režim v Kieve a môžu nastať veľké prevratné zmeny na území tej Ukrajiny. Keby nevyhovoval jednej aj druhej strane, už by nebol. Zobereme si paralelu histórie. Keď Stalinovi navrhovali, aby odstranil Hitlera, nebolo to pre neho problém, pretože tých sovietských agentov tam bolo veľa. On povedal jednu vec. Nehajme ho, lebo robí chyby. Keby tam prišiel niekto skúsený, tak by bol nepredvídateľný pre nás. A to bolo niekedy v 30. rokoch toto? Presne tak. Hej. Takže Zelenský určitým spôsobom vyhovuje jednej aj druhej strane. No, aspoň budú mať ako zvaliť všetky tie prehry, tie tragédie, lebo oni si nájdu, tento bol prezident, už je tam v podstate 6. rok, už, lebo voľby mali byť v máji 24 na Ukrajine. Máme už druhú polovicu marca 26, voľby zatiaľ nikde, akože on sa z tomu stále vyhýba. No a ty si myslíš, že by ho akože odstránili. No a potom, keď ho, dajme tomu, že ten Zelenský tam nebude, čo potom? Zas to bude záležiť, aká bude situácia na geopoli.
Rusi nepotrebujú Ukrajinu, to, čo sme povedali, to územie. Ináč tu sklameš veľmi veľa fanúšikov, lebo ľudia si myslia, oni uvažujú teritoriálne, to je myslenie 19. storočia, že veľa územia a potom mať náklady na správu, údržba, tak čo Rusi vôbec nepotrebujú. A to sú astronomické náklady. Ani oni nepotrebujú časť toho antiruského obyvateľstva. Lebo to je najprotiruskejšie obyvateľstvo. A im stačí ovládať Azovské more, Čierne more, Dnieper, východ a juhovýchod. A povedal by som, že majú svoju a tú buferovú zónu nárazníkov a majú to v podstate poriešené. Ak by to prepojili od severných hraníc Moldavska po Bielorusko, sú závodov. Musím sklamať našich poslucháčov. Rusi sa nezaujímajú už tak o Ukrajinu, jak to bolo pred 2-3 rokmi. Oni majú svoje problémy, sústredujú sa vyslovene na krajiny BRICSu a na spoluprácu. Možno, že 10% titulkov je tam o Európe, o Ukrajine. Tam sami hovoria, čo sa týka Ukrajiny, a keď si spomenul ten režim a tých prívržencov tohto režimu, oni sami navrhovali, dajte ich do Lvovskej oblasti. Poliaci majú svoju dobrú historickú pamäť, oni si s nimi poradia. Voliť nikdy im nezabudnú. Áno, Volín, 43. 43, hej. Takže, tak správne si povedal, oni tam nebudú dávať svoje zdroje, nepotrebujú územia. Ten vplyv sa dá aj iným spôsobom, aby tá Ukrajina začala zdravo žiť. A aby sa stala priateľným susedom, aby nehrozilo nebezpečenstvo pre Rusko, ale nezabúdajme aj pre nás. Pre krajiny Európskej únie a najmä pre nás, pre Slovensko. To znamená, a to, čo sa veľakrát spomína, že čas tých, povedal by som, exponentov tohto zatiaľ kievského režimu by sa teda mohla presunúť z Kieva do Lvova. A nechcem povedať, že by vznikla nejaká západná Ukrajina, ale že by teda mohli tam ešte nejako fungovať s podporou tých Britov alebo Američanov. Myslíme v tej západnej časti a už tá ostatná by sa nejako menila. Nepredpokladám. Takisto Rus povedal jedno. Denacifikácia, to znamená žiadne vplyvy ani ideologické na tomto území. To znamená aj na tú Lvovskú oblasť. Aj Haličanov, Volíň. To znamená denacifikácia, že tento režim banderovský skončil. Áno. Či to bude zajtra, či to bude za 10 rokov. Ale majú svoj cieľ. Dobre. A cieľ Ruskej federácie na Ukrajine zadefinujú pre divákov. Podľa teba? Jednoznačne, aby tam bol mier, pokoj, aby tam nevznikli žiadne základne a žiadna hrozba pre Rusko. A to by mal byť cieľ aj pre Slovensko. Chceme dobrého suseda, s ktorým môžeme spolupracovať. Áno, to je veľmi dôležité. No a blížime sa k záveru, ale takú, nechcem povedať, že šokujúcu myšlienku, ale znova, ak teda by vzniklo 5 tých centier tej moci v rámci sveta, a kedy by sa mohlo vytvoriť, to, že západná pologola USA, Rusi majú ten euroazijský svet, ale možno aj s vplyvom na tú Afriku. Čína má svoj región, až dole po tú juhovýchodnú Áziu. India, to je sama o sebe kapitola, cez miliardy ľudí majú obyvateľov. A teda ten Irán a ten Teherán a ten, ak to môžem povedať, lebo mne troška uniká tam jedno prepojenie. Predsa len, Iránci sú Peržania a sú šíti. A mnohé tie oblasti sú myslím, tie arabské, na juh od toho Perského zálivu, plus tá Saudská Arábia, alebo dajme tomu to Jordánsko. A mnohé tie oblasti sú arabské a Peržania a Arabi nie sú to isté, to je veľký rozdiel. A plus ešte aj to náboženstvo. Je tam veľakrát silné tie suniti. Ako by toto mohlo vzniknúť, že by tam bol ten významný vplyv iránsky? Najprv musia riešiť prvotný problém. Nepriateľ. To znamená, sú moslimovia? Sú. Áno. Všetci. Hej. Čiže tá viera ich spojí. Hoci tá vetva šítska je absolútne iná. Áno. Ale spoločný nepriateľ vždycky spája. Čo bude v dlhodobom horizonte, tak to je otázka, jak sa s tým vysporiadajú v rámci tohto regiónu. Takisto aj Rusko a Čína teraz sú spojenci. Počas vojny v Afganistane neboli spojenci. Hej. Ale predpokladá sa 2040, že začnú tam problémy. Už teraz sú určité... Začnú problémy kde 2040?
zobral som si Rusko a Čínu. Čiže to bude jeden región, ďalší región. Je jedna z variant, že začnú tam teritoriálne problémy na východe Ruska. Ale myslíš, to je hypotetické. Usúri a to jazero Hasan a tak. ďaleký výzor. Niekedy to bolo iné teritorium. 1969 boli iné konflikty. Dobre. Pre nás je podstatné, kde my budeme patriť. Áno. Jak je to rozdelené. To nechám na diváku. Ja mám... Priatelia, píšte do komentárov, lebo určite budeme rozhovor ešte s diplomatom Petrom Osvaldom a píšte do komentárov, že nech pod videom, že nech nám povie potom v budúcnosti, kde budeme patriť, lebo tých variácií je tam veľmi veľa. A keďže sa blížime k záveru, máme takmer hodinu vysielania. Peter Osvald, povedz na záver, čo chceš, máš záverečné slovo, nech sa páči. Vzhľadom na tú otázku, ktorú si položil, ja by som jednoznačne apeloval na jednu vec. My sa musíme starať sami o seba, musíme nájsť kontakty a obchodné a porozumenia s ostatnými krajinami tohto regiónu. A vytvoriť nový priestor, kde budeme vzájomne spolupracovať. Lebo, tak jak som na začiatku povedal, my budeme potrebovať toto, Maďarsko bude potrebovať toto, Rakúsko bude toto. Čiže určité nové spoločenstvo. Čím skôr, tým lepšie. Priatelia, sledovali ste vysielanie Národnej televízie. Ja sa volám Miroslav Kamenský a mojím hosťom bol dnes slovenský diplomat Peter Osvald, expert strany Zoroslava Kollára, Právo na pravdu. Peter Osvald, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem pekne. Majte sa krásne, dovidenia.